Hľadala som inšpiráciu u rôznych autorov, ale najviac ma oslovil Jan Švankmajer. A to práve so svojím technickým spracovaním v animovaných filmoch, pri ktorých využíval jedlo na vyjadrenie myšlienky. Taktiež ma zaujal tým, že využíval každodenné, obyčajné veci, ktorým vdychol život. A vtedy mi napadlo, čo ak život v niečom už dávno dýcha, ale normálne to nevidíme. Hneď som volala najlepšej vedkyni na svete, že mám nápad na film pomocou baktérií. Bola z toho nadšená. Doslova ma prosila, nech prídem. No, však dojde. A tak som cestovala smer Nitra, do výskumného centra Agrobiotech. Za domácu úlohu som si mala vybrať baktérie zo zoznamu, ktorý mi bol zaslaný. Vybrala som si hlavne tie, ktoré súviseli s mojou témou. Ako prvé ma čakala prednáška o správaní baktérií v podmienkach, ktoré potrebujú prerast. A tu máš napríklad aj so salmonelou, takáto čierna, a tu hneď vieš, že toto je ona a toto je niečo iné. Aha. A tak metabolickým procesom. Ako vyzerajú, kde všade sa vyskytujú, aké farby sú, čo všetko môže vyrásť za 24 hodín a tak ďalej. Tu také perly. Také lesklé perličky, no. Podľa tohto spoznáš, čo je baktéria a čo je kvasinka, lebo oni majú veľmi lesklý, taký perlovitý povrch kvasinky. Vybrali sme pôdu, teda agár, a ten sa musel variť. Trošku barman. Teplý sa nalial do Petriho misiek, kde neskôr budeme kresliť jednoduché návrhy vybranými baktériami, ktoré boli už pripravené v skúmavkách. Vonia to ako sirup proti kašľu. Nie, ako cukor. To je hlavne s cukrom. Som hladná. Taktiež som otlačala jednotlivé časti tela. Ako napríklad prsty, pery. Agár je krmivo pre baktérie, pre mňa moc nie. Prvá technika je nanesenie baktérie na agár v podobe kvapaliny. Mohla som ich rôzne kombinovať ako farby, neviditeľné farby. Rýchla poznámka k návrhom, kým nedostanem objektívnu kritiku. Sú čisto skúšobné. Chcela som len vedieť, ako moc dokážu baktérie vykresliť linky. Chcem, aby animácia, ktorá bude vznikať, smerovala skôr k abstrakcii. To je vedec v praxi. Ale ťažko, veľmi ťažko sa to... To je neviditeľné plátno do riti. Sa mi tam kvaplo strašne veľa toho. Urobili sme 2 série misiek. Prvá išla do inkubátora s teplotou 37 stupňov a druhú sme pestovali na radiátore v izbe. Čo je nebezpečné, takže len v prítomnosti vedcov, čo som už aj ja samozrejme. Ja si myslím, že dnešok bol úspešný a dokonca už sa podobám na vedca. Vyzeráš vedecky. Zistili sme, že krajšie výsledky vyšli pri vyššej teplote. Záver experimentu bol taký, že časozbernú kameru necháme v inkubátore, ktorá bude fotiť ten rast a tak bude môcť vytvoriť môj konečný film. Ďalšia technika je nanášanie baktérií v pevnom skupenstve. Obrázkov, ktoré vyšli, sme kúsok zoškrabali a naniesli na nové misky. Tam už bolo vidieť, kam nanášam baktérie, preto mi prišiel tento postup lepší pre budúci film.
Aký druh je táto baktéria? Prečo je čierna? To je salmonella. Čo je salmonella? Choroba? Nie, je to baktéria, ktorá vytvára v tvojom tele ťažkosti. A aké? A prečo? Nadúvanie? Beriem to ako pravdu. Dobre ti to ide. Díky. S baktériami viem. Salmonella je jedna z mojich favoritov, pretože vytvára čierne linky. Skúsili sme ju aj ako otlačok na dlaň. Neviem, ako som si mohla myslieť, že to dám na kožu. To ja tiež nie. Ja som si to predstavila, že ruku. Áno, naozaj som si myslela, že mi tuto pani budúca doktorka natrie salmonelózu na holú dlaň. Takže kľudne to aj vypij, keď chceš. Chceš pohľadenie? Čo by sa stalo? Keby si zjedla salmonelu? Tak to je ako keď zješ salmonelu trebu vajíčko. Takže by som sa otravila. Hej, mala by si salmonelu. Časozberná kamera fotila snímky v inkubátore celú noc. Vyšiel super výsledok na pár technických drobností so svetlom, ktoré sa počas fotenia finálneho projektu vyriešia. Bola som spokojná s výsledkom a myslím, že zmením povolanie, lebo vedu mám v malíčku.